Počas víkendu odštartoval v Polomke nový ročník Ride Cupu v zjazde na horských bicykloch. Úvodné podujatie tohto súťažného seriálu prinieslo nový účastnícky rekord. Na 2200 metrov dlhú trať s 322-metrovým prevýšením sa totiž vydalo neuveriteľných 276 jazdcov zo 4 krajín. Divákom predviedli parádne adrenalínové predstavenie, ktoré sa našťastie skončilo bez vážnych zranení. V hlavnej kategórii sa pri neúčasti Filipa Polca presadili ďalší favoriti. Vďaka výbornému druhému kolu zvíťazil Nitran Ján Javorník o 6 desatín pred českým pretekárom Vlastimilom Hinčicom. Obidvaja sa na trati poriadne vybláznili. Je to moja najobľúbenejšia trať. Je veľmi rýchla a technicky náročná a hravá, takže je tam čo riešiť a s čím sa popasovať. Trať je veľmi pekná, síce je možná kratší než svetový pohár, ale zaplať pámu za takú dráhu. Aj medzi juniormi sa rozhodlo až v druhom kole. Najlepšieho zvládol poľský jazdec Grzegorz Vincenčiak. Nitran Matej Laktiš skončil druhý. Ďalšie preteky Ride Cupu budú v júli na Donovaloch.